Čaute ľudia, vítam vás tu nového videa. No a dneska si tu zahráme opäť Brawl Stars. No dúfam, že vás baví tento Brawl Stars. Samozrejme, moje shorts video toho klánu Macho už priviedlo strašne veľa ľudí a už akože je ten klán plný, takže ďakujem, že ste sa do neho pripojili. No, dneska si tu znova ideme len tak zahrať asi showdowny. Pozriem, aká je tu mapa. No, sa dá. Ale na Darila to nebude. Asi by som si dal Leona. Ako môžete vidieť, mám ho na 17. Som si už vyššie. Ale nejakých slabých tu mám. Napíšte mi aj vy, že či vlastne jak jak som mal ten bývalý rank tej minulom update, alebo neviem ako to mám volať. Ježiš, znova je to tu? Znova? To už aj v minulom videu sme mali. No a vlastne, čo som chcel povedať, že ak tam máte tie rankedy, tak keď sa to zapína teraz, tak ježiš, nie. Edgara. Edgar proste, ja ho nenávidím toho Edgara. Hlavne keď na mňa takto skočí. Čo už. No tak ja som teraz bronz 1 vlastne. A teraz mi tu ukáže, že som silver 2, alebo proste, že som silver. Čo som bol vlastne na minulý update. Neviem ako to mám volať. V Fortnite je to sezóna a neviem ako je to tuto. Napíšte mi toto dole do komentárov, že ako sa to volá, neviem presne ako sa to volá. Nie. No, tak akože baza asi tiež dosť nenávidím, tak ako ne, presne tak ho nenávidím ako Edgara. A tam by mal byť niekde baz, no. No, 6-kový baz, akože toto neviem, dobre. Tu je Edgar, že? Ty si robíš srandu, my sa zabijeme navzájom. Aká je na toto šanca? No ale proste showdowny asi dneska to asi nechce, aby som tu hral showdowny, tak si zahrám. Ale aká je mapa na Brawl Ball? Sa idem pozrieť. A to je dobrá. Ideme Brawl Ball. Yes. Poď. Nie. A čo vieš? Áno, Edgar. Tak sa mi to páči. Aj Dynamite. Poď, Mortis. Čo robíš, Mortis? Bože môj, toto není normálne už. Ja vzdám. Nie. Ja som mal tú loptu. Dobre. Mortis. Nie, tak nič. Som to chcel nahrať Mortisovi. Máš, Edgar. Dobre. Dole. Poď, bež, Edgar. Dáš to.
Verím. Nie. Yes. Je to tam. Zneviditeľním sa. Nie, nemôže. Ježiš, bože môj. No ne? Toto sa nestalo. Ježiš, prečo ja už vždycky zoberiem? Yes. Let's go. Výhra. Ok, akože Mortis to tam fakt akože poťahal. 8 kg, 3 smrte, 7 kg, 3 smrte, 4 kg, 6 smrti. No, ešte by sme si tu niečo mohli zahrať. Samozrejme. Tak môžeme vyskúšať aj toto. Mňa vždycky baví hrať toto, lebo proste to je strašne zábava, jak je to totálne šialené. Ale za toto ani nedostávate trofej, čo je vlastne asi dobré. Neviem, či to má byť dobré alebo zlé. Podaril. Ty ber hento, ja berem toto. Ok, ja som na tomto. A... Kamo reálne... Dobre, ja už som sa bal, že on bude vkovať akože... Furt. No. Aha, tak nič. On zomrel tiež. Čo tam strieľa do prázdna? To reálne strieľal do prázdna. Z druhej strany. Bum. To jak ma dali? Haló? Dobre, musíme to vyhrať. Ale všetci sú na jednom, to je dobré, oni to robia tým iba veľkú chybu. Lebo ono sa to vlastne dobia rovnako rýchlo. No ale čo robí Daryl? No. No tento nechápem, čo robí tiež. Á, tá tureta je najotravnejšia. Mal som si dať iného brawlera. Ale dobrý. Zabij. Poď zabij od Daryl. Ok, ale už to skoro máme. Ale aj oni to už majú skoro. Nie. Nevadí. To nie je na trofej, takže to je úplná pohoda, ale celkom sranda. Alebo ešte si môžete dať aj tuto. A to vám vybere úplne náhodnú mapu. Ale že úplne náhodnú. To myslím, že sme aj minule už hrali. OK. To nevyzerá zle, akože. To vyzerá celkom dobré, fakt. To je El Primo. A ďalší Leon. To keď bude Edgar, tak ja sa zabijem. To čo je? Aha, asi nejaká gadžeta na Leona, ktorú nemám.
Ne. Nie. Ok, nevadí. Ok, akože mne sa páčila táto mapa, to bolo fakt dobrá. Let's go. No. A potom mi aj napíšte kľudne aj dole do komentárov, že čo chcete, aby som točil tak najčastejšie, či chcete Minecraft, alebo Fortnite, alebo Brawl Stars. Neviem, čo z týchto vecí mám točiť najčastejšie, akože možno vás niektorých bavia aj dosť Roblox. Alebo možno aj Stumble Guys, akože to som dosť dlho netočil, takže keď chcete aj Stumble Guys, tak určite napíšte do komentárov, že či ho ešte chcete, lebo neviem, tam už sú také updaty, mňa už to ani tak nebaví, ten Stumble Guys. Ne. Oh. Ne. Dynamite sa mi vôbec nepáči. Ježi, ja už sem niekto ide. Nie, choď preč. Á, Edgar. Nie. OK. Táto mapa sa mi akože tiež celkom páčila. OK. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like a odber so zvončekom. A taktiež mi teda napíšte, akú hru by som mal najčastejšie točiť, že aká vás najviac baví a uvidíme sa na budúce. Čaute.